Dobré ráno a Boží pokoj všetkým vám, drahí bratia, sestry, vážení priatelia. Verím, že každý jeden z nás sme prenesmierne povďační Pánovi za nový deň, za novú milosť a novú možnosť byť na mieste, kde máme príležitosť osláviť Pána, vyvýšiť Pána, modliť sa Pánovi, spievať spolu s veriacimi Božími, uctievať ho, lebo on jediný je hodný každej cti aj chvály. Amen. Tak dnes ráno, ako sme už spievali tieto piesne a pozbudzovali našu dušu, ako to žalmista aj povedal a napísal o svojej duši, duša moja chváli Hospodina a všetky moje vnútornosti a tak ďalej. Skrze tieto piesne sme sa pozbudzovali a zároveň oslavovali Pána, pretože to je niečo, čo vy a ja vždycky máme Pánovi prinášať. Obec chvály, apoštol Pavel v liste Židom hovorí ovocie našich rtov. A ako hovorí Božie slovo a pokračujeme v tej myšlienky, že kde prebýva náš Boh, on prebýva na chválach svojho ľudu, to nám je veľmi dobre známe a kvôli tomu vy a ja chceme prichádzať do domu modlitby, kvôli tomu vy a ja chceme oslavovať Pána a viac a tie najlepšie chvály mu chceme prinášať. On tam prebýva a keď Pán tam prebýva, tak istotne, že tam vylieva hojnosť svojich požehnaní. Istotne, že tam sú vyplnené potreby, s ktorými vy a ja prichádzame a istotne, že každý jeden z nás, alebo väčšina z nás, keď prídeme do spoločného zhromaždenia, alebo vôbec bežných dňoch nášho života, sme ľudia potrieb, sme tí, ktorí potrebujeme pomoc, sme tí, ktorí očakávame na Pána. Áno, niekedy potrebujeme pomoc jeden druhého, niekedy potrebujeme radu jedných druhých, niekedy potrebujeme modlitby jedných druhých, ale to, čo je, alebo mal by byť vrchol našich očakávaní, je vlastne Pán, ktorý pozná, ktorý vie o všetkom a ktorý je hotový a je v stave tebe a mne zadostiť každú potrebu, vyplniť ju, požehnať ťa viac, ako vieme prosiť, ako to hovorí znovu apoštol, že viac, než vieme prosiť, Pán je hotový nám dať. A preto je zvláštne i dnes ráno byť na tomto mieste a je zvláštne otvoreným srdcom očakávať na Pána, lebo on je ten, ktorý to, čo zasľúbil, on je ten, ktorý to, čo povedal, istotne aj splní. Sme v dni volieb a pravda, že to, čo je zvláštne a to, čo je vynikajúce, je, že vy a ja sme si zvolili Ježiša Krista, ktorý je našim Pánom, ktorý je našim kráľom a vy a ja chceme jeho nasledovať a ako som to už povedal, jeho sľuby, jeho zasľúbenia sú verné a sú pravdivé. Ľudia sľubujú a ščiastky možno sú v stave vyplniť svoje sľuby, ščiastky sú v stave niečo, čo povedali, splniť, ale väčšinu z toho nie sú v stave, pretože sú ľudia, pretože sú obmedzení, ale kvôli tomu vy a ja sa ani nechceme na človeka oprieť, vy a ja ani nechceme očakávať na ľudí, na možno nejaké stránky alebo ich sľuby. Pravda, že ako to už v minulých službách sme sa i modlili za tých, ktorí sú na vedúcich postaveniach, tých, ktorí sú, nech poviem, na postavení, ktorých majú možnosť spravovať s budúcnosťou na určitý spôsob. Pravda, že obmedzení sú, ale Boh je ten, ktorý určuje časy, medze a všetko to, čo sa vlastne deje, ale ľudia sú tiež tí, o ktorých apoštol Pavel aj v listách hovorí. A vy a ja ako veriaci Boží sa máme modliť za nich, aby múdre a rozumne spravovali a tak ďalej. O tom sme, pravda, že už počuli a verím, že sme sa im modlili a naše občianske právo si každý jeden na akýkoľvek spôsob chceme i spĺňať, ale hovorím, sme povďační Pánovi a zároveň
sme privilegované Božie deti, že poznáme Pána, ktorému sme dali, nech tak poviem, svoj hlas. Pánovi sme jednu povedali, áno, Pane, Ty si našim vodcom, Ty si našim učiteľom, radcom, Teba chceme nasledovať. Tak skutočne je zvláštne takémuto Pánovi slúžiť, takéhoto Pána oslavovať. Poďme do Božieho slova a chcete sledovať, pravda, že istotne budeme mať aj tu na plátne text. Budeme čítať dnes ráno z knihy proroka Joela z 3. kapitoly. Kniha proroka Joela, kapitola 3. Ak sme si našli text Božieho slova, prosím vás, povstaňme k úcte Božiemu slovu a mene Pánovom z tejto 3. kapitoly knihy proroka Joela od 9. veršíka čítame Božie slovo. Rozhláste to medzi národami, zasvedčte vojnu, zobuďte hrdinov, nech pritiahnu, nech prídu hore všetci bojovní mužovia. Skujte svoje motiky na meče a svoje srpy na kopie a slabúch nech povie, som hrdina. Ponáhľajte sa a poďte všetci národy zo všetkých strán a zhromaždite sa. Daj, ó Hospodine, aby tá zostúpili tvoji hrdinovia. Toľko slov, ďakujem vám, môžete si sadnúť. Istotne, že sme si všimli v týchto troch veršíkoch až niekoľkokrát Duch Boží skrze proroka hovorí, alebo spomína toto slovo, alebo tento termín hrdinovia. Takže dnes ráno by som toto posolstvo nazval povstaňte hrdinovia. Viete, iba skrátka, kniha proroka Joela je, môžeme povedať, krátka kniha, ako sme to už včera večer počuli, brat Vladimír hovoril, skrátka, alebo čiastky spomenul, že proroctva starej zmluvy, alebo väčšina proroctiev vyzdvihovalo príchod Pána Ježiša Krista a to, čo Pán prináša svojim príchodom a všetky tie zvláštnosti, ktoré máme v Ježišovi Kristovi. Takže aj tento prorok Joel môžeme si v týchto troch kapitoloch, ktoré sú nám zanechané, môžeme si všimnúť, že vlastne hovoril o jednom dni. Hovoril o dni Hospodinovom. Hovoril a na určitý spôsob nahlasoval ten deň, ktorý má prísť, deň, ktorý príde. Ale vo svojom proroctve vlastne nie svojom, nech povieme, ale bol to Duch Boží, ktorý skrze prorokov hovoril a vlastne slúžil, nech povieme, národom a ukazoval národom na dni a na diania, ktoré mali prísť, pretože proroctvá vždycky hovoria budúce veci, ktoré sa majú udiať. Pravda, že ako sme spomenuli, že aj tento prorok Joel hovoril o príchode nášho Pána. A hovoril, neboj sa zem, plesaj a raduj sa, lebo Hospodin učiní veľkú vec. Nebojte sa. Potom hovorí pravda, že o tom, nečítam všetko, ale 23. veršík v 2. kapitoli hovorí, a vy synovia Siona, plesajte a radujte sa v Hospodinovi svojom Bohu, lebo vám dá učiteľa, ktorý povedie k spravodlivosti a zošle vám hojný dážď, podzimný a jarný najprv. Takže potom by sme mohli ďalej čítať a všímať si, čo tento učiteľ vlastne prinesie. Takže iba v úvode hovoríme o tom, že aj prorok Joel hovoril o tom, že príde Spasiteľ, Pán Ježiš Kristus ako učiteľ, ktorý nás bude učiť a viesť spravedlivosti a všetkým tým veciam a jeho príchodom my dostaneme, alebo národy, všetci ľudia
všetky generácie dostanú nádhernú možnosť a príležitosť príjmuť jeho ako osobného spasiteľa, zvláštne a nádherné požehnanie a život, ktorý je hodno žiť. Takže prorok Joel hovoril o Pánovi. Hovoril tiež o zasľúbení vyliatia Svätého Ducha, 28. veršíku tej istej kapitoly. Pravda, že známe sú nám tieto slova istotne, ale hovoríme dnes ráno o službe proroka Joela. A potom sa stane, 28. veršík hovorí, že vylejem svojho ducha na každé telo a vaši synovia, vaše dcéry budú prorokovať a vašim starcom sa budú snívať sny a vaši mládenci budú vídať videnia. A tak radom, ba ešte aj na služobníkov a na dievky vylejem svojho ducha v tých dňoch. A potom hovorí o zázrakoch, znameniach na nebi, na zemi. A tak radom by sme mohli o tom čítať a všímať si. Ale to, čo je tu nám pozoruhodné a to, čo na určitý spôsob Duch Boží skrze proroka priprával a hovoril, že čo sa bude diať v tých posledných dňoch pred tým, ako príde ten deň Hospodinov, ktorý vlastne vo svojom proroctve, ktoré Joel písal a dostal, vyzdvihoval, pravda, že ako som spomenul, ten deň Hospodinov, všetky tieto diania ukazovali a boli ako príprava na ten posledný deň, v ktorom príde náš Pán. Ale dnes ráno, ako sme prečítali tento oddiel a spomenuli, že Duch Boží vlastne ukazoval na niečo, čo sa stane predtým, alebo čo má byť, čo by malo byť predtým, ako príde ten deň Pánov, ako v tomto proroctve na mnohých miestach je spomenuté. A prečítali sme, že vlastne Duch Boží pozbudzuje, hovorí, aby sa rozhlásilo, aby povstali hrdinovia, aby jednoducho sa zobudili, aby boli pripravení, aby vlastne boli v tej hrdinskej sile vždycky postavení. A viete, v tomto prečítanom texte Duch Boží skrze tohto proroka dáva i tú možnosť, že budú ľudia, ktorí budú hovoriť o sebe, alebo aspoň sa tak cítiť, alebo tak seba vidieť, že sú slabí, že sú slabúchovia a tomu podobné. Ale tu hovorí v tom veršíku, ktorý sme prečítali, že aj tá možnosť, alebo vlastne tá, nech povieme, situácia, v ktorej sa niektorí ľudia nachádzajú, alebo aspoň sa tak cítia, môže byť odstránená, a to Duch Boží skrze tohto proroka hovorí, že slabúch alebo slabý nech povie, nech seba posilní, nech seba zmocní, som hrdina. Takže a potom pokračuje i modlitbu odosiela. Daj, ó Hospodine, aby zostúpili tvoji hrdinovia. Takže celý tento odkaz tohto proroctva, ktoré tu načítame, sa sťahuje na pozbudenie a na posilnenie predtým, ako príde ten posledný deň, ten veľký deň, deň Hospodinov. A môžeme toto správom si všímať, že sa toto sťahuje na časy, v ktorých sa vy a ja nachádzame. Na časy tesne pred príchodom toho Pána, ktorý príde vo svojom veľkom dni. Ale to, čo je tiež pozoruhodné, to, čo si všímame v tomto kontexte, je, že títo hrdinovia, vlastne, ktorí sú pozvaní, aby boli hrdinovia, aby pôsobili ako hrdinovia, v 14. veršíku v tejto istej 3. kapitoli nám hovorí, že
a hovorí vlastne o boji. Viete, keď v starej zmluve si všímame a čítame, tak najčastejšie tam vidíme tie boje, rôzne boje národa Božieho, ktorý častokrát bol, nech povieme, a nepriateľ zaútočil na nich a bojovali a rôzne diania sa tam diali. Ale viete, všetko to je predobraz toho, čo v čase Novej zmluve, v čase cirkvi Pána Ježiša Krista vy a ja prežívame v tom duchovnom svete, v tej duchovnej oblasti. Apoštol Pavel hovorí, že naše bojovania nie je viacej proti tela a krvi. V starej zmluve bolo, áno, čítame i tu o tých bojoch, s ktorými sa stretával ľud Boží, a čítame o tom, že častokrát bola prelievaná krv, častokrát boli prehry a potom víťazstva a potom boli tam hrdinovia, ktorí sa zjavovali a tomu podobné. Ale toto posolstvo, ktoré prorok Joel odkazoval v 14. veršíku, hovorí o tom zhromaždení tých hrdinov a hovorí prečo. Lebo je blízko deň Hospodinov, hovorí. Tento boj, alebo všetky tieto diania sa odohrávajú v údolí rozhodnutia. Takže si všímame, že toto proroctvo sa vzťahuje na boje, na pozvania hrdinov do boja, pretože všade okolo nás sú rozhodnutia a najčastejšie v nás, v našich myšlienkách sa odohrávajú tie boje a donášame rozhodnutia, ako budeme jednať okolo vecí, s ktorými sa stretávame. A viete, to rozhodnutie, alebo tie rozhodnutia, každý jeden z nás, na každých, môžeme povedať, alebo v rôznych situáciách prežívame, alebo sa stretávame. Niekedy prídeme do rozcestia, môžeme urobiť jedno alebo druhé. Môžeš si zvoliť niečo z ľavej strany a môžeš z pravej strany, nech obrazne poviem. Sa stretávame s rozhodnutím, môžeš niekomu povedať svoje svedectvo a znovu môžeš zamlčať. Môžeš pre niekoho sa modliť a môžeš si iné záležitosti vykonávať. A tak by sme mohli napočítovať, že na každý deň a v dni mnohokrát vy a ja máme rozhodnutia. Takže proroctvo proroka Joela na určitý spôsob nám vlastne ukazuje túto oblasť nášho života, že tie rozhodnutia, údolia rozhodnutia, ktorom sa nachádzame, je vždycky na určitý spôsob pripodobnené ako bojovo pole, ktorom bojujeme o určité veci. Či to urobíme správne, alebo možno urobíme podľa svojej vôly. Možno ani to nebude nesprávne, nech povieme, alebo hriešne, ale znovu možno to nebude to, čo by prinieslo oveľa väčšie rezultáty alebo výsledky v Božom kráľovstve. Takže údolie rozhodnutia je údolie, v ktorom sa vy a ja nachádzame. Ale proroctvo proroka Joela vyzdvihuje, že zobuďte sa, povstaňte, hrdinovia, slabí, povedzte, som silný. Viete, apoštol Pavel, ktorý tiež sa na určitý spôsob zaoberal, nech tak poviem, touto oblasťou. Prečo sa zaoberal? Pretože keď apoštol Pavel ešte predtým, ako ho Pán stretol, predtým, ako ho Pán povolal, apoštol Pavel na určitý spôsob, by sme mohli povedať, bol hrdina vo svojom povolaní, v tom, v čom sa nachádzal. Tlačil sa vždycky a snažil sa, aby urobil to, čo mu bola záležitosť najlepšie, ako len
mohol. Snažil sa, aby bol prvý vo veciach, ktoré sa mali udiať. A tak vo svojich svedectvách, ktoré apoštol Pavel zanechal a napísal, môžeme to jasne vidieť, že na aký spôsob on jednal a pôsobil. A potom, keď ho Pán spasil, keď ho Pán vyhľadal, keď počul ten hlas, ktorý mu povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ a tak ďalej, vieme toto svedectvo, zvláštne svedectvo apoštola Pavla. Keď Pavel apoštol bol úplne zmenený, tak všímame si, že behom jeho služby a pôsobenia, písania jeho listov, vždycky ukazuje, vždycky to tam môžeme vidieť, že Pavel pozbudzuje veriacich Božích, že to nemusí byť iba prežitý nejaký kresťanský život v nejakom kútiku, nech povieme, v nejakom utiahnutí sa. Áno, vďaka Bohu za každý kresťanský život, do ktorého sme vkročili. Vďaka Bohu za každé rozhodnutie odovzdať svoj život Pánovi a nasledovať Pána. Ale môžeme vidieť, že apoštol Pavel ťažil a pozbudzoval veriacich, že to môže byť silnejšie, to môže byť mocnejšie, to môže byť znešenejšie kvôli a prospech Božieho kráľovstva, nie prospech ľudí, nie prospech nás, aby sme my boli niekto, alebo my, aby sme sa videli a tomu podobné, ale prospech toho, aby Božie kráľovstvo bolo viditeľné, silné, pôsobiace a tak ďalej. Apoštol Pavel v liste Židom ukazovala na iných miestach, si všimneme, ale v liste Židom opisuje vlastne ovplyvnený tým, čo veľmi dobre poznal. Vieme, že apoštol Pavel veľmi dobre poznal diania zákona, starej zmluve, prorokov a všetkých ostatných, lebo kdekoľvek čítame, keď kázal a hovoril Božie slovo aj Židom, aj mnohým iným, ktorých stretal v svojej službe, tak si môžeme všimnúť, že veľmi na zvláštny spôsob ukazoval, s kýmkoľvek sa rozprával, ukazoval na históriu a diania, ktoré boli v minulosti. Takže apoštol Pavel ovplyvnený tým, čo sa stávalo i v minulosti, ale pravda, že nechcel iba historicky spomínať a rozprávať a písať generáciám až po nás a možno po nás generácie, ktoré prídu, len, že čo sa stávalo a tak ďalej. Ale chcel to kvôli tomu, že by sme boli pozbudení, posilnení a zmocnení v tom, do čoho nás Pán povolal a povoláva na každý deň. Hovorí v 11. kapitole Židom, tá známa kapitola o hrdinov viery. Tu sú spomenutí hrdinovia. Takže Pavel apoštol sa zaoberal týmto termínom, týmto slovom, touto vlastnosťou ľudí, hrdinovia. Vraví, vyhlásili moc ohňa, utiekli ostriu meča, zmocnili sa, vymanili sa od slabosti a stáli sa hrdinovia v boji. Ustúpiť prinútili tábory cudzozencov. A tak radom by sme mohli čítať, ale tento 34. veršík nám vlastne ukazuje toto všetko, o čom predtým Pavel písal a napočítoval mnohých, Jákoba, Jozefa, Mojžiša a radom opisoval a spomínal Gedeona, Baráka, Samsona, Jeftu, Júdu, Samuela, prorokov všetkých a tak radom, ale potom vrchol toho, on hovorí, že oni sa vymanili slabosti. Takže aj títo spomenutí mužovia a ženy, o ktorých apoštol píše, mali svoje možno údolia a mali svoje vrchy. Ale apoštol Pavel vyzdvihuje a hovorí, oni sa vymanili slabosti. Takže istotne títo ľudia, mužovia a ženy,
behom svojej služby a svojho života sa stretávali s rôznymi situáciami a rozhodnutiami v svojom živote. Môžem taj svojou cestou po svojich záležitostiach, ale môžem to odhodiť a môžem byť pevný, silný, môžem priniesť v tom boji víťazstvo, môžem priniesť zmenu, môžem svojou modlitbou alebo svojim dianím, svojou aktivitou, nech poviem, priniesť ku zmene a ku zlepšeniu v Božom kráľovstve. Takže apoštol Pavel i tu nám videl to údolia rozhodnutia, údolia, v ktorom ľudia mohli rozhodnúť, my sme slabí, my sme nie až tak hotoví a mocní, aby sme to alebo ono urobili. Ale apoštol Pavel ich vyzdvihuje a hovorí, že oni sa vymanili, oni jednoducho tú slabosť, ktorá prišla do ich života, tú slabosť, ktorú si mohli jednoducho privlastniť a tú slabosť, ktorej mohli kráčať a chodiť aj ďalej, oni ju odhodili, oni si všimli, že môže to aj inak byť a hovorí, stáli sa junákmi v boji, stáli sa junákmi. A viete, iba skrátka, spamätajme sa na Gedeona, spamätajme sa na muža, ktorý, pravda, že nám je známy v Božom slove knihy Sudcov, čítame o tom, že bol periód a úsek jeho života, v ktorom sa cítil slabý, bol úsek a periód, v ktorom nepriateľ útočil, v ktorom nepriateľ zaujal izraelský národ v tom čase a všetkých ostatných. Ale bol tu Gedeon, ktorý sa skrýval. Bol Gedeon, ktorý sa cítil, že bol slabý. Bol Gedeon, ktorý rozmýšľal, že je slabý. A vyznával, hovorí nám Božie slovo, že je slabý. Ale jedného úseku v čase, v ktorom mal príležitosť doniesť iné rozhodnutie, hovorí Božie slovo, že tento človek povstal. Viete, bol to Boh, ktorý ho navštívil skrze svojho anjela. Bol to Boh, ktorý mu priniesol novú a čerstvú silu. Takže ani nemusíme rozmýšľať, že bol to Gedeon, ktorý sa stal hrdina. Áno, z jednej strane bol Gedeon, ale bez Božej pomoci, bez novej a čerstvej síle z hora, on by nemohol nič urobiť. Ale Božie slovo nám hovorí a ukazuje nám, že toho času, keď sa počal pýtať, kde sú tie znamenia, kde sú tie zázraky, kde je tá nadprirodzená Božia moc, ktorá môže zmeniť túto situáciu, v ktorej sa nachádza tento národ. A viete, v tých otázkach, v tej túžbe a v tom odmietaní slabosti, v ktorej sa predtým nachádzal, hovorí apoštol Pavel v tomto prečítanom texte. On sa stal hrdina. On sa stal hrdina a vieme, čítajúc tie diania, aké nádherné a zvláštne víťazstvo prišlo do toho národa. Aké zvláštne víťazstvo tam prišlo. Prečo? Pretože niekto sa vymánil zo slabosti. Pretože niekto v doline rozhodnutia rozhodol, ja viac nechcem sa skrývať. Ja viac nechcem žiť iba nejaký život strachu a možno depresii a v nejakých okolnostiach, ktoré sú ťažké. Bremeno, ktoré tlačí nižšie a nižšie. Ale ja chcem sa vymaniť. Ja chcem byť silný. Ja chcem priniesť náležitú zmenu. A to sa práve aj udialo. Pretože tento človek pozdvihol svoje oči, pozdvihol svoj hlas, očakával na Hospodina, doniesol takéto rozhodnutie a toto rozhodnutie prinieslo náležitú zmenu. Toto rozhodnutie prinieslo to, že apoštol Pavel píše, stal sa aj Gedeon hrdinom. Vymanil sa zo slabosti a stal sa hrdinom. Apoštol Pavel spomína medzi ostatnými aj Dávida. Aj Dávid známy opis Božieho slova, keď si všimol, čo sa všetko deje v tých bojovných mužoch,
medzi ktorými bol aj kráľ Saul, jeho bratia, všetci ostatní, ktorí, keď Goliáš vyšiel, tak utekali v strachu, skrývali sa v strachu od toho silného bojovného muža. Skrývali sa od nepriateľského vojska a zbraní, ktoré vlastnili tí nepriatelia. Ale jedného úseku, keď prišiel Dávid s pasienkou, na ktorých pásol stádo svojho otca, hovorí Božie slovo. A keď počul ten hlas, keď počúval to vyzvanie Goliášovo, a keď si všimol z druhej strany tých zľaknutých bojovných mužov, tak jedného úseku doniesol rozhodnutia. Toto nemusí takto byť. My patríme Bohu, ktorý je silnejší od akéhokoľvek hrdinu a akéhokoľvek obra, akéhokoľvek nepriateľského vojska. Toto nemusí takto byť. Takže to bola dolina rozhodnutia, to bolo údolie rozhodnutia v živote Dávidovom. A on povedal, ja pôjdem, ja budem bojovať. Ja nemôžem svojou silou, ja nemôžem svojimi schopnosťami, ani nemôžem nejakými naučenými, nech poviem, veštinami, srbčine. Nemôžem jednoducho na ten spôsob ísť a bojovať. Ale ja poznám niekoho, čijej síle pôjdem. Ja pôjdem v mene Hospodinovom. Ja pôjdem a zvíťazím nad tým nepriateľom. A viete, toto rozhodnutia skutku prinieslo nádhernú zmenu, víťazstvo. A v tom čase, keď Goliáš bol zborený na zem, keď jeho hlava bola zoťatá, hovorí Božie slovo, že všetko nepriateľské vojsko utekalo v strachu od izraelského vojska, od Dávida a všetkých ostatných bojovných mužov. Takže hovoríme o tom, čo Pavel apoštol nám ukazoval a obrazne nás vracal na staré časy, starú zmluvu, v ktorej sa takéto veci diali. A Pavel to nechcel minúť, ale povedal, že títo ľudia sa vymánili od slabosti a stáli sa hrdinovia v boji. Takže všímame si o tom a hovoríme o tom, že ľudia sa stáli hrdinovia. Ľudia boli použití Bohom. A apoštol Pavel v tejto istej kapitoli hovorí, že a tí všetci, hoci boli dostali svedectvo viery, neodniesli si zasľúbenia. A všimnite si, 40. veršík hovorí, pretože Boh predvidel čosi lepšie o nás, aby neboli bez nás zdokonalení. Takže apoštol Pavel v týchto veršíkoch nám ukazuje, že tento boj, tieto diania, tieto hrdinské, nech poviem, hrdinské poťahe, alebo akokoľvek, pokračujú ďalej. Tieto hrdinské pôsobenia pokračujú ďalej. Apoštol Pavel hovorí, Boh, čo predvidel čosi lepšie o nás. Čosi lepšie, apoštol Pavel hovorí o cirkvi Pána Ježiša Krista, o tých, ktorí v posledných dňoch, pred tým, ako príde ten veľký deň, budú pôsobiť v oblasti Božieho kráľovstva. Takže apoštol Pavel hovorí a pozdvihuje, pozbudzuje veriacich. Všimnime si v skutkách apoštolských znovu 14. kapitoli tento istý apoštol, pravda, že keď písal niektoré veci, keď pozbudzoval niektorými myšlienkami veriacich Božích skrze svoje listy, tak vždycky môžeme si všimnúť, že vo svojej službe, vo svojom pôsobení už to mal, už to prežil, už jednoducho cez to prešiel. A v 14. kapitoli v skutkách apoštolských nachádzame príbeh apoštola Pavla,
ktorý sa udial ikóny. A viete, je zaujímavé, je pozoruhodné, čo sa tu vlastne udialo. A istotne, že sme to už počuli, čítali, ale dnes ráno hovoríme o tomto. Apoštol Pavel vošiel do ikóny, kázal, uverilo veľké množstvo Židov aj Grékov, ale potom hovorí nám, niektorí neposlúchali, niektorí sa zbúrili a prišlo do situácií, ktorá nebola priaznivá. A hovorí, no, strávili tam dlhý čas a hovorili smele pri pomoci Pána, ktorý vydával slovu svojej milosti svedectvo a dával, aby sa diali divy a zázraky skrze ich ruky. Všímame si, že už tam nebol ambient, alebo atmosféra, alebo okolnosti neboli priaznivé, aby sa tam kázalo, aby sa tam održiavali bohoslužby v pokoji a tomu podobné. Boli ľudia, ktorí sa zbúrili, boli ľudia, ktorým sa to nepáčilo, ale predsa hovorí Božie slovo, zostali tam dlhý čas a kázali pri pomoci Pána, vydávali svedectvá a diali sa mnohé divy a zázraky. A hovorí, rozdvojilo sa množstvo mesta. Jedni boli so Židmi a druhí s apoštolmi. A keď urobili ako pohania, tak i Židia so svojimi pohlavármi útok. Všimnime si, v tomto 5. veršíku nám Božie slovo odhaľuje niečo, čo bolo veľmi ťažké a nepriaznivé, aby ich stríznili a ukameňovali. Takže apoštol Pavel prechádzal aj s ostatnými spolupracovníkmi, s ktorými išli a pôsobili v tom čase, prechádzali cez rôzne situácie. Z jednej strane sa radovali, že veľké množstvo uverilo, prijalo Pána, rozhodli svoje životy odozdať Pánovi. A z druhej strane hovorí Božie slovo. Tam boli ľudia, ktorí sa búrili, ktorí urobili útok a chceli ich ukameňovať. A viete, hovorí 6. veršík, a oni spozorujúc sa utiekli dolu do miest Likónie, do Lystry a Debry a do údolia. A hovorí, a evangelizovali tam. A potom si ešte pozdejšie všimneme. Ale to, čo si dnes ráno všímame, to, o čom hovoríme, je vlastne, alebo všímame si v tomto príbehu apoštola Pavla tie rozhodnutia, s ktorými sa stretával i apoštol Pavel na každý deň, nech povieme. Z jednej strane je tam útok, je tam pohlavkovanie, je tam kameňovanie a na iných miestach i zradenie a mnohé iné ťažké okolnosti. Ale z druhej strane, alebo tie okolnosti, nech to povieme, by mohli až do tej miere vplývať na apoštola Pavla a na ostatných, že by mohli povedať, toto je preťažké, toto je niečo, čo sme si my nezaslúžili, toto je niečo, cez čo by sme my nemali prechádzať, lebo my sa snažíme, my sme sa zriekli všetkého, zanechali sme všetko, prospech hlásania evanjeliuma a tak ďalej a tak ďalej. Ale viete, aj popri tých eventuálnych myšlienkách my o tom nečítame, ale všímame si muža Božieho a mužov Božích, ktorí aj popri tom všetkom, cez čo prechádzali, sa snažili a usilovali sa pokračovať ďalej v tom, vediať, že nie sú pozvaní, aby sa utiahli, aby sa stáli slabúchy, ako sme si prečítali v tom 34. veršíku. Ale vedeli, boli presvedčení a stáli v tom, že sú povolaní, aby boli hrdinovia, že sú povolaní, aby kázali, aby pôsobili, aby boli používaní od Pána. A viete, je podivuhodné, že veršík predtým hovorí, že
tríznili a kameňovali, a aby ich ukameňovali. Toto bol úmysel týchto ľudí. Ale hneď poza to si čítame. A oni sa trošku iba posunuli a evangelizovali tam. A potom Listre sedával nejaký muž, ďalší veršík hovorí, nevládny nohami, ktorý bol chromý od života matky a ktorý nikdy nechodil. Ten počúval Pavla hovoriť, ktorý úprene pozrel na neho a vidiac, že má vieru, aby bol uzdravený. Pozrite apoštola Pavla, viete, pozrite, na aký spôsob vlastne predtým, nech povieme, koná Pán. Viete, keď trošku len na určitý spôsob, i popri tom, že niekedy prejdeme cez určité ťažkosti, možno odhodenia, možno neporozumenia, možno aj neúspech, ale keď vytrváme, keď pokračujeme v tej túžbe byť použitý od Pána, byť hrdina, nech poviem, byť silný Pánovi, tak veľmi rýchle Pán dokáže, Pán ukáže, že vlastne On je s vami, On vás neopustil, On vás chce použiť viac a viac v službe, do ktorej ste alebo sme povolaní. Tak sa to stálo aj tu. A potom ďalšia myšlienka, ktorú si tu nám všímame, je, že oni veľmi rýchle prešli do ďalších miest a apoštol Pavel pokračuje a káže. A všíma si človeka. Viete, on mohol všímať, rozmýšľať a rozprávať sa s ľuďmi, alebo tým ľuďom, medzi ktorých prišiel, mohol rozprávať ako sme bez mála zostali pod kameňami, ako sme bez mála boli utláčaní a tomu podobné. Mohol sa s tým baviť. My ľudia najčastejšie, keď prejdeme cez také okolnosti a situácie, najčastejšie sa vraciame v našich myšlienkach, rozprávame, rozmýšľame, priam to vidíme pred našimi očami, čo sa nám stálo, alebo čo sa nám mohlo stáť. Ale tento muž Boží zabúda veľmi rýchle na to. Zabúda. A on vidí niečo iné. Hovorí, že Pavel úprene pozrel na neho a vidiac, že má vieru byť uzdravený, povedal veľkým hlasom: staň a postav sa rovný na svoje nohy. A vyskočil a chodil. A viete, a potom by sme mohli ďalej čítať a všímať si, že na základe toho svedectva, na základe toho zázraku, mnohí boli ovplyvnení, mnohí boli pozbudení, mnohí horlivejšie slúžili svojmu Pánovi. Ale to, čo zanechávam ako základnú myšlienku týchto dejov, ktoré sme si všimli, je, že čo by sa stálo, keď by sa apoštol Pavel aj so spolucestujúcimi, keby sa utiahli v strachu, keď by zastáli na určitý spôsob, alebo keď by sa zľakli a keď by doniesli nejaké iné rozhodnutie. Istotne, že by neboli ďalší ľudia, ktorí prijali Pána, ktorí boli uzdravení, ktorí prežili zázračnú Božiu nadprirodzenú moc a ďalšie svedectvá, ktoré sa udiali. Takže Božie slovo nám ukazuje, že vlastne naše rozhodnutia sú veľmi dôležité. Naše rozhodnutia, naše vytrvanie v službe a v práci a v povolaní, do ktorého sme povolaní od Pána, je veľmi dôležité a prináša ďalšie požehnania, prináša ďalšie svedectvá ďalším ľuďom, nám osobne a tak ďalej. Apoštol Pavel v liste Korinťanom napísal a pozbudil nás zvláštnym slovom. Nech si to všimneme v 10. kapitoli v 2. liste Korinťanom. Hovorí, lebo pravda, chodíme v tele. Viete, Pavel apoštol vedel, že ľuďom, ktorým písal, nie sú ľudia, ktorí žijú niekde
niekde mimo situáciou, okolností, prác, záležitostí a všetkých ostatných dianí, ktoré sa týkajú nášho tela. Pavel apoštol vedel, že budeme pracovať. Pavel apoštol vedel, že budeme mať naše záležitosti, rodiny, a plány a všetko ostatné. A preto Pavel tu počína túto myšlienku a hovorí, pravda, chodíme v tele. Všimnite si, čo hovorí ďalej. Ale nebojujeme podľa tela, lebo zbrane nášho bojovania nie sú telesné, ale sú mocné Bohu na borenie pevnosti, ktorý boríme úmysly a každú vysokosť, ktorá sa povyšuje proti známosti Božej a zajímame v plen každú myseľ do poslušnosti Krista. Takže Pavel apoštol tu znovu nám ukazuje a hovorí o tých rozhodnutiach. Znovu nám ukazuje o tom údolí rozhodnutia. Z jednej strany sú tu záležitosti, ako sme spomenuli, sú tu práce a plány a všetko ostatné, ktoré nemôžeme vynechať a je súčasťou nášho života, našej každodennosti. Ale z druhej strany apoštol Pavel hovorí, my nebojujeme, nie sme 100% tam položení. Nemá to byť priorita nášho života, i keď je dôležité, i keď je potrebné. Ale apoštol Pavel hovorí, my sme pozvaní k niečomu väčšiemu, niečomu silnejšiemu. A Pavel toto vyzdvihuje a hovorí, že my nebojujeme podľa tela, ale zbrane nášho bojovania nie sú telesné, hovorí, ale mocné Bohu na borenie pevnosti. Apoštol pozbudzuje a posilňuje každého jedného z nás dnes ráno. My máme zbrane, ktoré sú mocné. My máme zbrane, ktoré nie sú naše, nie sú to nejaké naučené alebo nejaké zdedené veci, ale je to Božia moc, Božia sila, ktorej vy a ja chodíme a sme ju dostali. Sú mocné tie zbrane. Bohu borenie pevnosti, ktorý boríme úmysly a každú vysokosť, ktorá sa povyšuje proti známosti Božej. Pavel apoštol tu nám ukazuje, že tie myšlienky a tie rozhodnutia sú vlastne ako nejaké bojové pole. A apoštol pozbudzuje a vyučuje veriacich Božích, že keď prídeš do bodu tvojho rozhodnutia, čo urobíš? Či sa budeš modliť za niekoho, alebo pôjdeš inými záležitosťami. Či budeš, alebo budem niekomu svedčiť, alebo zamlčím. Či na určitý spôsob požehnám Božiemu kráľovstvu, možno finančne, alebo materiálne, alebo zadržím to pre seba. Či svoj talent naplno odovzdám do službe Pánovej, alebo na určitý spôsob ten talent niekam inde použijem. Či sa budem modliť za nemocného, alebo nech sa na iný spôsob niečo udeje. A tak radom by sme mohli napočítovať. Apoštol Pavel vlastne tu o tom hovorí, že my boríme úmysly a každú vysokosť, ktorá sa povyšuje proti známosti Božej, a zajímame v plen každú myseľ do poslušnosti Krista. Tu je vlastne to, čo Pavel chcel povedať, že v našich myšlienkách tie rozhodnutia, myseľ, ktorá niekedy chce preváhnuť a tá myšlienka, toto je teraz dôležité, toto teraz budem robiť a teraz mám tieto plány a nech iné plány dočkajú. Apoštol Pavel hovorí, my máme tú možnosť, máme tú moc, hovorí v tom prečítanom veršiku, že naše zbrane sú mocné, hovorí Bohu, mocné v Bohu, nie osobne, nie sami, nie svojou silou, ale mocné sú v Bohu.
A na tento spôsob my víťazíme. Na tento spôsob my sa stávame hrdinovia. Prečítaný oddiel Božieho slova hovorí, slabúch nech povie, som silný. Slabúch nech povie, som hrdina. Zhromaždite všetkých hrdinov, ďalší veršík hovoril. A tak môžeme čítať a znovu si všimneme tento prečítaný oddiel, ktorý nám o tom hovoril. Praví, zobuďte hrdinov, nech pritiahnu, nech vojdu hore všetci bojovní mužovia. A potom 10. veršík hovorí, slabúch nech povie, som hrdina. A potom 11. veršík hovorí, daj, ó Hospodine, aby tak zostúpili tvoji hrdinovia. Dnes ráno ja vás aj samého seba chcem pozbudiť s týmto slovom. Vlastne Božie slovo prichádza ku nám, aby nastávajúce dni, v ktorých sa nachádzame a z milosti Božej, ktoré sú pred nami, aby sme zlepšili naše postavenie. Vďaka Bohu, vy a ja sme v Kristu Ježišovi posadení po nebeských oblastiach. Ale taktiež apoštol Pavel hovorí, že máme konať na svojom spasení, máme chodiť v skutkách, ktoré Boh vopred prihotovil a pripravil. Máme, a Božie slovo by sme mohli citovať a si všímať, čo všetko, alebo do čoho všetkého sme povolaní. Ale dnes ráno, i keď sa budeme modliť, ja by som chcel samého seba aj všetkých nás jednoducho povolať, aby sme v tejto modlitbe znovu a znovu poprosili Pána, aby nás posilnil, aby boje možno, alebo rozhodnutia, nech poviem, ktoré boli nesprávne, tak poviem, ktoré neboli prospech Božieho kráľovstva, nech do budúca zvíťazíme nad nimi. Máme zbranie mocné Bohu na borenie. A nech v nastávajúcich dňoch, nech prinášame tie rozhodnutia. Ja budem svedčiť, ja sa budem modliť, ja budem pomáhať slabým, ja budem toto a radom by sme mohli napočítovať. Ale nech tieto rozhodnutia zvíťazia nad tými pasívnymi rozhodnutiami, nad tými rozhodnutiami, ktoré sa týkajú iba nás, iba osobných našich záležitostí. Nech tie rozhodnutia, ktoré prinesieme, nás v Bohu urobia hrdinmi. Aha, ja som sa modlil a ten brat alebo tá sestra bola uzdravená. Ja som sa modlil a ten bol spasený. Ja som svedčil a ten prišiel. Ja som urobil to, dal som na Božie kráľovstvo a to alebo ono sa udialo. A tak radom každý dobrý skutok, každá aktivita, ktorá premôže tú pasivitu, jednoducho prináša ďalšie a ďalšie požehnania, rezultáty a prináša nakoniec to, že stávaš sa hrdinom. Prináša to, že si hrdina alebo hrdinka v Božom kráľovstve a do toho práve nás pozýva Božie slovo. Hrdinovia, zhromaždite sa. Hrdinovia, kráčajte v sile Pánovej a víťazte. Prinášajte nové a ďalšie víťazstva. Poďme na naše kolená a poďme sa modliť v tomto smere.